že kde boli vyvezené štrky, ktoré boli nesprávne vyfakturované mesto Detva, zistené kontrolovaného kontrolóra za 2015. Na rozdiel od dozornej rady, ktorá zasadala poslednýkrát 29.9.2016, valné zhromaždenie zasadalo viackrát od tejto doby a valné zhromaždenie uložilo konateľovi technických služieb uznesením číslo 5C v termíne naozaj do 9.6.2017 predložiť zoznam subjektov, ktorým boli zaslané faktúry za dodávku štrkodrivy nesprávne vyfakturované mestu Detva, ako aj subjektov, ktoré už faktúry uhradili. Toto uznesenie 5C bolo naozaj splnené a pán konateľ technických služieb predložil valnému zhromaždeniu tento zoznam. Ak si dobre pamätám, pán člen dozornej rady technických služieb, v tom článku, ktorý ste nechceli citovať, je napísané. Prečítajte to, vycitujte, alebo požičiajte mi to, prosím vás. Dajte. Dajte. Troška to bude trvať, prepáčte. Už to mám. Obyvatelia mesta sa primátora pýtajú, či je náhoda, že štrky sa odviezli k stavbám a nehnuteľnostiam, ktoré môžu mať blízko k niektorým členom dozornej rady a niektorým poslancom. Je to tak. Ale to nepovedal primátor. Pýtali sa nás obyvatelia mesta. Dobre? A či je pravda? Čiže tam nie je napísané, že primátor dal taký pokyn, alebo je to v tom zázname. Primátor má pravdu. Je to krivé obvinenie podľa môjho názoru. Čiže toto je presne citované, čo ste pán člen dozornej rady technických služieb, pán Sekereš, nechceli prečítať. Tak toto je. Nech sa páči. A teraz vám odpoviem. Spravte si názor sami. Ja tie mená nepoznám, ani tú firmu nepoznám. Že či tieto osoby mali blízko, alebo nemali blízko členom dozornej rady, poprípade k niektorým pánom poslancom. Čiže bol nám zaslaný zoznam subjektov konateľom technických služieb, ktorým boli zaslané faktúry za dodávky štrkodrivy nesprávne vyfakturované mestu Detva. Všetky tieto osoby, ktoré sú tu, alebo tieto subjekty, ktoré sú tu vlastne citované, tie faktúry uhradili technickým službám a technické služby dobropisom uhradili tieto sumy mestu Detva. Prvá osoba je Daniel Heneš, Kolárová 7, Detva. Uhradené. A jednalo sa o sumu 105,36 €. Druhá osoba bol nejaký pán Pavol Ďalok, družstevná 302 Tomášovce. Jednalo sa o firmu, o sumu, prepáčte, 147,64 €. Tretia osoba bol Jozef Malatinec z Dubravy 60, tiež to bolo uhradené. Jednalo sa o sumu 130,88 €. A štvrtý subjekt bola firma Erstav SK SRO, MR Štefánika 59, Detva. Jednalo sa o sumu 633,11 €. Čiže máte zodpovedané, kto v podstate uznal, že tie faktúry, alebo ten štrk bol vyvezený a tým, že vlastne tú faktúru tieto subjekty uhradili, tak svojím spôsobom aj priznali vlastne to, čo je tu vlastne citované. Či už tieto osoby sú blízke, alebo nie sú blízke, to ja hodnotiť nebudem. Spravte si názor vlastne vy, obyvatelia, aj vy ostatní. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec.